Ďakujem, Veronika. Takže hlasíme sa vám práve z Banskej Bystrici, z komunity ľudí bez domova, kde sme sa prišli na vlastné oči presvedčiť, ako funguje táto humanitárna akcia, ako si bezdomovci užívajú tento nový nerezový grill. Takže, milí televízni diváci, poďme sa na to spolu pozrieť. Hej, Jaro, kde ideš? Tam. Kde ide? Tam? Tam? Hej? Dobre. Si, baj. Jaro, kde si bol? Tam! Hej? Chlapi! Chlapi, a čo máme? Grill? To je nový, Sme nový. dospali sme. Paráda! Ideme grillovať. Paráda! Neviem čo. Paráda, chlap! Takže, dobrý deň. Mohli by ste nám porozprávať, ako ste sa dostali do tejto prekernej situácii? Veď, do televízor prišiel. Kde? Tam. Ukáž? Televízor. Ukáž? V akej situácii? Paňo. Aká čo situácia? dáš? To čo? Situácia toho, že ste sa ocitli vlastne pod holým nebom. Aká perfektná Tak ja som situácia. dlhé roky robil, pracoval som. Život bol ťažký a potom som sa nejak dostal. No ale tak to viete, to sa človek si nevyberá. Teraz som si tu našiel priateľov a dostali sme aj grill. A Jaro je kamarát. Jaro, s kamarát. Jarom my sme spolužiaci vlastne. A však povedz Jaro, televízor. No, a vás by som sa chcel spýtať, ako si užívate tento nový nerezový grill? Užívame, tá prekrásny je. Ale nemáme plyn. Plyn nemáme ani čo grilovať, ani plyn nemáme. Sme kopali a nemáme. A kde ste kopali? Tuto sme kopali. Tuto. Hlboko. Tam sme kopali. Tak, ja som tak... Čo by ste chceli odkázať našim divákom? Čaute. Nie, to už si vybral. Vám nevadí tento život na ulici a to, že ste bosí? Ale život máme ťažký, ale mám tu Jara, s Jarom si rozumieme, sme partia a teraz prišiel nový Jaro. Ten nás haďa veci a tak a je to ťažké, ale tak snažíme sa prežiť to. No. A posledná otázka. Čo si myslíte, rozhorí sa niekedy oheň v tomto krbe? Ja viete, ale tak ľudia nás odsudzujú, že hej, že prečo žiješ na ulici, že prečo si nenájdeš, tu má rozpráva, že prečo si nenájdeš prácu, alebo hovoria, ale my, keď sme boli mladí, my sme tiež chodili na tie, jak sa to povie, Jaro? Stredka sme chodili, prepáčte, krabica sami. Sme chodili na stredka a tam sme mali tiež taký grill. A čo ste sa ma vlastne pýtal? Všetko bolo v poriadku, ďakujem za odpoveď. Ďakujem. Takže vidíte, že týmto ľuďom naozaj nič nechýba a že humanitárnu pomoc od spoločnosti Teplo domova si naozaj oceňujú. Pre televíziu SBB One, Jaro Merešer.